Vážené dámy a vážení páni, vítam vás pri sledovaní videokurzu Základy personalistiky. Tento videokurs organizuje agentúra Jaspis. Moje meno je Marta Weberová a budem vás prevádzať celým týmto videokurzom. Tento videokurs je koncipovaný pre začínajúcich personalistov a personalistky na personálnom oddelení. Obsahovo naplňa základné teoretické a praktické zručnosti, na ktoré sa budete môcť v praxi spoľahnúť a budete ich môcť ďalej rozvíjať. Veríme, že tento videokurs bude pre vás prínosom a naplní vaše očakávania. Prajeme vám príjemné sledovanie. Tu vidíme základný prehľad právnych predpisov, s ktorými sa budeme stretávať, ak budeme pracovať v budúcnosti na pozíciách mzdových účtovníčok alebo personalistiek, prípadne v kumulovanej funkcii mzdovej účtovníčky a personalistky. Hneď prvý zákonník práce je vlastne alfou a omegou pre každú mzdovú účtovníčku. Je to najzákladnejší právny predpis, ktorý nám určuje, ako sa máme v pracovnoprávnych vzťahoch správať, respektíve dáva nám návod, ako majú pracovnoprávne vzťahy fungovať. Je dôležité si pripomenúť, že zákon je právna norma, ktorá v niektorých svojich častiach nám striktne udáva, čo musíme robiť a ako musíme robiť, a v niektorých častiach nám dáva návod, ako a v akom rozhraní to môžeme v našich firmách robiť. Keďže firmy sú rôzne, sú malé firmy, veľké firmy, zaoberajú sa rôznymi činnosťami, tak žiaden zákon nie je schopný urobiť presnú normu pre každého jedného zamestnávateľa. Preto v niektorých tých častiach je každý jeden zamestnávateľ povinný si doupravovať v rámci toho koridoru, ktorý udáva zákon, predpis pre svoje podnikanie. Zákonník práce je úplne najzákladnejší predpis, ktorým sa musí riadiť každý jeden zamestnávateľ. Samozrejme, pokiaľ pracujeme v inštitúciách, ktoré podliehajú aj iným zákonom, napríklad štátne sféry, zákon o štátnej službe, pedagogika, zákon o pedagogických pracovníkoch, zdravotníctvo, zákon o zdravotníckych pracovníkoch a tak ďalej, tak vždy musíme k tomu zákonníku práce pribrať aj ten zákon z toho odvetvia, v ktorom tie mzdy budeme spracovávať. Zákonník práce je dôležitý, pretože je základom a k nemu potom prináležia aj ďalšie zákony. Podobne je to aj so zákonom o minimálnej mzde, ktorý nás odkazuje na normu, ktorá udáva minimá, ktoré zamestnanec môže, respektíve nemôže zarobiť menej, ako je to minimum, ktoré udáva zákon o minimálnej mzde. Zákon o zdravotnom poistení nás odkazuje na to, ako správne určiť vymeriavací základ, z ktorého odvody budeme počítať, akým spôsobom počítame odvody, aké sú tam výnimky a ako potom vykazujeme tie odvody jednotlivým zdravotným poisťovňam. Podobne je to aj so zákonom o sociálnom poistení, zákonom o daní z príjmu, kde sa budeme venovať prevažne zdaňovaniu príjmov, ktoré sú zo závislej činnosti a plynúce zo vzťahu zamestnávateľ-zamestnanec. Zákon o službách zamestnanosti, ktorý nám hovorí o tom, ako legálne zamestnať zamestnanca, aké povinnosti musíme splniť, aby ten pracovnoprávny vzťah bol legálny. Zákon o cestovných náhradách je zákon, ktorý nám hovorí o tom, ako sa chovať pri vysielaní zamestnancov na služobné cesty. V zásade samotná služobná cesta
s výpočtom mzdy má veľmi málo spoločné, ale keďže momentálne teraz sa vyúčtovávajú služobné cesty práve cez výplatné pásky, vyúčtovávame poskytnuté zálohy, vyúčtovávame nejaké náhrady, tak to v úvodzovkách príschlo práve mzdovému účtovníctvu. Ďalej sú to ďalšie zákony, s ktorými sa v praxi môžete a nemusíte stretnúť. Záleží na tom, či budete pracovať na pozícii samotnej mzdovej účtovníčky, či budete len personalistka, alebo to bude kumulovaná funkcia mzdovej účtovníčky personalistky. Ďalej záleží aj od toho, v ako veľkej firme budete pracovať, či budete mať na starosti len časť legislatívy, alebo celú legislatívu. Takže od tohto všetkého sa bude v budúcnosti odvíjať aj to, koľko z týchto zákonov budete potrebovať vo svojej praxi. Tak ako sme si už povedali v predchádzajúcej časti, tak aj tu zopakujem, že zákonník práce je vlastne pravá ruka mzdovej účtovníčky personalistky. V zásade pravá ruka každého zamestnávateľa. Je to predpis, ktorý nám umožňuje platne pracovný pomer uzatvoriť, platne pracovný pomer mať uzatvorený a zase aj platne ho ukončiť. Dáva nám návod a dáva nám normu, ktorej sa musíme držať. Je dôležitý tak pre zamestnávateľa, ako aj pre mzdovú účtovníčku, personalistku, ale aj samotných zamestnancov. Keďže je to naša pravá ruka, tak je veľmi dôležité, aby sme ho dôkladne poznali, respektíve vedeli, čo všetko v zákonníku práce môžeme hľadať a kde to nájdeme. Hneď v úvode zákonníka práce, na tomto slajde je to červené políčko, sa začína starať o zamestnancov. Je to článok 11, ktorý hovorí o tom, že zamestnávateľ nemôže od svojich budúcich zamestnancov, ale aj od zamestnancov, ktorí sú už u neho zamestnaní, vyžadovať osobné údaje, ktoré bezprostredne nesúvisia s povahou povolania. Teda zamestnávateľ môže vyžadovať a zhromažďovať len také osobné údaje zamestnanca, ktoré nevyhnutne potrebuje k pracovnoprávnemu vzťahu. Keď si to tak priblížime hneď tie predzmluvné vzťahy, tak v podstate prijímacie pohovory. Čo nie je dôležité pre zamestnávateľa? Rozhodne pre ňoho nie je dôležité fotografia zamestnanca, vek zamestnanca, adresa zamestnanca, rodinný stav. To sú údaje, ktoré zamestnávateľ, alebo respektíve v tomto prípade, keďže hovoríme o predzmluvných vzťahoch, budúci zamestnávateľ nemôže zo zákonníka práce, teda zo zákona, od svojho budúceho zamestnanca požadovať, pretože tie bezprostredne nesúvisia s prácou, ktorú má u neho vykonávať. Isté, máme aj výnimky, povolania, kde sa človek živí svojím výzorom, tak tam tá výnimka je, tam samozrejme je dôležitý vzhľad, je dôležitý výzor. Ale v bežných pracovnoprávnych vzťahoch to dôležité nie je. Tam je predsa dôležité, aké má ten zamestnanec vedomosti, aké má zručnosti, či je vhodný na prácu, na ktorú hľadáme zamestnanca. Takže v žiadnom prípade zamestnávateľ, respektíve budúci zamestnávateľ, nemôže vyžadovať, a vieme, že v praxi sa to často deje, fotografiu zamestnanca, dátum narodenia zamestnanca, bydlisko, rodinný stav. To je niečo, čo je absolútne pre prijatie do zamestnania nepodstatné, ak teda, ako som už spomínala, nehovoríme o výnimočných pracovných zaradeniach, ako sú napríklad herci, ako sú rôzne hostesky, ako sú letušky. To sú výnimky, kde ten zamestnávateľ, pre neho je dôležité vzhľad, ale za normálnych okolností nie. Takže určite v predzmluvných vzťahoch nikto nemá právo od vás vyžadovať údaje, ako je fotografia alebo vek.
Ďalej, v smere červenej šípky, sa dostávame k paragrafu 13 odstavec 4, ktorý chráni priamo zamestnancov vo firme. Tento paragraf nám hovorí o tom, že zamestnávateľ nemôže narúšať súkromie zamestnancov monitorovaným na pracovisku, tak aby boli zneužité nejaké osobné údaje zamestnanca. Môže to robiť len vtedy, ak zamestnanci sú upovedomení o tom, že ich zamestnávateľ monitoruje, kedy ich monitoruje a ako dlho ich monitoruje. Takže v jednoduchosti, ak mám vnútorný predpis, ktorý hovorí o tom, že zamestnávateľ môže monitorovať moju prácu na počítači počas celej pracovnej doby, tak v zásade ma informoval, že vnútorný predpis musím si prečítať, musím podpísať, že som s ním upovedomená, ma informoval a túto možnosť má. Čo chápeme pod pojmom monitorovanie? Dnes je úplne bežné, že všade máme kamery, kamerové systémy. Je to v poriadku, ak tieto miesta sú označené piktogrammi, napríklad kamera, monitorovanie, a zároveň, ak je tam uvedené, odkedy, dokedy a aký rozsah sa tou kamerou monitoruje. Pre zamestnancov môže to byť dané vnútorným predpisom, ale pre návštevníkov firmy to tým nebudeme dávať predsa čítať naše vnútorné predpisy. Takže pre tých, ktorí do firmy môžu prísť mimo zamestnancov, musí byť informácia tiež jasná. Takže preto tie piktogramy a preto to oznámenie časového úseku, čo a kedy sa monitoruje. Takisto monitorovať môže zamestnávateľ aj naše firemné maily alebo inú poštu, ktorá nám do firmy prichádza, ale len v prípade, ak sme o tom upovedomení. Nemôže to robiť bez nášho vedomia. Takže ak opäť mám firemný mail a nemám vnútorný predpis, ktorý by hovoril o tom, že zamestnávateľ môže môj firemný mail, ktorý obsahuje nejakú identifikáciu, že je môj napríklad meno alebo priezvisko alebo obidve mená, nemôže jednoducho tento mail kontrolovať bez toho, aby som o tom vedela. Ak ale to mám vo vnútornom predpise, tak je to úplne v poriadku. Rovnaké platí napríklad aj o tom, keď vy v počítači pracujete, tak či môže sa pripojiť a pozrieť sa, čo robíte, či náhodou nie ste na Facebooku. Opäť, ak to mám vo vnútornom predpise, ak sme sa na tom dohodli, respektíve ak ma o tom zamestnávateľ informoval, tak to môže robiť. Môže ma kontrolovať. Ale ak taký predpis nemám, ak ja o tom neviem, tak ma kontrolovať takýmto spôsobom nemôže, pretože by porušoval to moje súkromie, tú moju osobnú zónu. Hneď na odstavec 4, takisto v paragrafe 13, nadväzuje odstavec 5, kde bola v januári roku 2019 doplnená časť o tom, že zamestnávateľ žiadnym spôsobom nesmie obmedzovať svojich zamestnancov v tom, aby sa voľne rozprávali o svojich platoch a pracovných podmienkach. Platí to od januára 2019, takže ak aj v starších pracovných zmluvách sa nachádza doložka o mlčanlivosti, alebo ak máte vo firmách nejaké etické kódexy, kde je to zakotvené, že zamestnanci sa vzájomne nemôžu baviť o svojich platoch, tak to nemusíte vyškrtávať, ale musíte si byť vedomi toho, že to nie je platné a nikto nemôže od vás vyžadovať, aby ste takéto niečo dodržiavali, pretože samotný zákonník práce práve v tom paragrafe 13 odstavec 5 hovorí o tom, že zamestnávateľ to musí zamestnancom umožniť. Ak chcú, môžu sa voľne rozprávať o svojich platoch aj o svojich pracovných podmienkách.
Ak by dochádzalo k porušeniu týchto zákonov, teda zákonov, ktoré ochraňujú osobnosť ako takú, osobné údaje, súkromie zamestnanca, tak zamestnanec sa môže obrátiť na súd. Pokiaľ sa nedomôže nápravy u svojho zamestnávateľa, tak hneď následujúce odstavce paragrafu 13, 6 až 8 hovoria o tom, že zamestnanec sa môže obrátiť na súd a tam sa domáhať právnej ochrany. Ďalším ochraňujúcim paragrafom zákonníku práce je paragraf 41 a začneme odstavcom 6, ktorý je pre nás veľmi dôležitý. Tento paragraf v tomto odstavci definuje, ktoré údaje nesmie zamestnávateľ od zamestnanca vyžadovať, ani keď je v pracovnom pomere, ak náhodou nejaký zákon to neumožňuje. Ak ja zamestnávam zamestnancov a netýka sa ma žiaden iný zákon, len zákonník práce, tak v žiadnom prípade ako zamestnávateľ nesmiem od svojich zamestnancov vyžadovať informácie napríklad o tehotenstve, napríklad o politickej angažovanosti, o organizovaní sa v odborových zväzoch, ale aj o právnej bezúhonnosti. Čo znamená, že zamestnávateľ, ktorý nemá výnimku alebo sa na ňo nevzťahuje iný zákon než zákonník práce, nesmie vyžadovať od svojich zamestnancov žiadne výpisy ani odpisy z registra trestov. Práve paragraf 41 odstavec 6 nám hovorí, že toto zamestnávateľ v žiadnom prípade nemôže. A práve v praxi tu veľmi často dochádza k porušeniam, že ak pracujete vo firme, kde zamestnávateľ takéto niečo vyžaduje, tak si musím zistiť, že skutočne nepatrím pod nejaký ďalší zákon, ktorý by mi to umožnil. Určite zákony, ktoré sa vzťahujú na štátnu sféru, tak tie umožňujú vyžadovať výpisy a odpisy z registra trestov. Ak sú to pedagógovia, ak sú to zdravotníci, ak sú to pracovníci SBS-iek, tí všetci majú tú výnimku, že výpisy z odpisu trestov alebo výpisy z registra trestov môžu požadovať. Ale ak sa na moju firmu vzťahuje len zákonník práce, tak ja nesmiem. Ak zamestnávateľ by porušil zákonník práce v tej ochrane, napríklad vyžadoval by údaje, ktoré nemôže, tak je povinný zaplatiť zamestnancovi odškodné, primerané odškodné. Hovorí o tom paragraf 41 odstavec 9. Aké je primerané odškodné, tak je to samozrejme vecou dohody. Ak by k dohode nedošlo, tak zamestnanec sa môže obrátiť na súd a domáhať sa nápravy právnou cestou. A posledné, ktoré máme v paragrafe 41, je odstavec 10, ktorý hovorí o tom, že zamestnávateľ vám nemôže ponúknuť nižší plat, ako bol uvedený inzercii, respektíve v ponuke pracovného miesta, na ktoré ste sa prihlásili. Že ak bolo v ponuke pracovného miesta uvedené, že základná mzda je povedzme 900 eur, tak vám nemôže pri nástupe ponúknuť nižší plat. Pozor na skúšobné doby. Aj v skúšobnej dobe je zamestnanec zamestnancom. Takže aj v skúšobnej dobe mu musím ponúknuť ten plat, ktorý som inzeroval. Nie nižší. Neexistuje tam výnimka. Prosím pozor práve na tieto zmeny, keď zamestnávateľ počas skúšobnej doby ponúka nižší plat ako po skúšobnej dobe. Ak budete na pozícii mzdovej účtovníčky alebo personalistky, tak je na vašich pleciach, aby ste práve
ten zákonník práce, jeho dodržiavanie strážili. Takže je vašou povinnosťou na to upozorniť zamestnávateľa. Zase na druhej strane si musíme uvedomiť, že ak som v postavení zamestnanca, som v podriadenom postavení a môžem na to len upozorniť. V takom prípade doporučujem robiť to vždy písomne. V budúcnosti, aby ste mali, je to nepekné slovo, ale predsa len, aby ste mali pre seba alibi, že vy ste upozornili na to, že niečo vo vašej firme sa nedieje v súlade so zákonníkom práce. A ak k náprave nedošlo, bohužiaľ vy inú páku, ako upozorniť, nemáte. Každý pracovnoprávny vzťah začína uzatvorením nejakého zmluvného vzťahu, v našom prípade pracovného vzťahu. Uzatvoreniu pracovného vzťahu predchádza, ako sme si už spomenuli, nejaké výberové konanie. Ak robím výberové konania v súlade so zákonom, tak všetky tie informácie, ktoré vo výberovom konaní získam, tak budem mať založené v osobnej zložke zamestnanca. Ak zamestnanca nezamestnám, zákonným spôsobom ich zlikvidujem. Predzmluvné vzťahy to sú tie vzťahy, ktoré sa týkajú času, kým uzatvoríme so zamestnancom pracovný pomer, či už na pracovnú zmluvu alebo dohodu. Zamestnávateľ je povinný poskytnúť zamestnancovi všetky informácie, ktoré sú dôležité pre zamestnanca a pre jeho rozhodnutie, či sa chce zamestnávateľa zamestnať alebo nie. To znamená, aj formou výberového konania dáva zamestnancovi do pozornosti to, čo súvisí s povolaním, na ktoré zamestnanca prijíma. Teda pracovnoprávne vzťahy, rozsah práce, ktorú bude u neho vykonávať, prierez pracovnou náplňou, ktorá je súčasťou potom pracovnej zmluvy. Upozorňuje zamestnanca aj na výhody a nevýhody, ktoré vo firme fungujú, napríklad spôsoby stravovania, čerpania dovoleniek, výhody nejakých team buildingov, rekreácií a podobne. Pozor, aby zamestnávateľ vyžadoval od svojho budúceho zamestnanca len také informácie, ktoré mu umožňuje zákonník práce. Teda len informácie súvisiace s povahou povolania. Žiadne osobné. Osobné informácie v obmedzenom rozsahu bude môcť vyžadovať zamestnávateľ až vtedy, ak dôjde k uzatvoreniu pracovného pomeru. Zatiaľ len informácie súvisiace s prijatím, to znamená vzdelanie, prax, zručnosti, možno aj záujmy môžu zohrať úlohu u zamestnanca. Rozhodne nie osobné údaje typu ženatý, vydatá, rozvedený, koľko detí, ako staré deti. Ste tehotná, nie ste tehotná, plánujete rodinu. To sú údaje, s ktorými sa bohužiaľ pri výberových konaniach stretávame a sú v priamom rozpore so zákonníkom práce. Takže prosím, veľmi opatrne postupovať pri výberových konaniach. To sú povinnosti na strane zamestnávateľa. Samozrejme aj zamestnanec má nejaké povinnosti. Je povinný oznámiť zamestnávateľovi všetko, čo by mohlo ovplyvniť výkon jeho práce. A tu treba byť veľmi opatrný pri tom, čo nám zamestnanec povie sám. To je v poriadku. My sa môžeme pýtať len na veci,
ktoré súvisia s povahou povolania. Takže v predzmluvných vzťahoch nezisťujeme ani zdravotný stav, ani či má nejaké dôchodky, ani osobné a rodinné vzťahy. V predchádzajúcom slajde sme si hovorili o predzmluvných vzťahoch. Ak sme sa rozhodli zamestnanca prijať, tak s ním uzatvoríme pracovný pomer alebo dohodu o vykonaní práce alebo o pracovnej činnosti alebo brigádnickej práci študenta. Aby bol tento pracovnoprávny vzťah uzatvorený platne v zmysle platných zákonov, tak zase musíme sa odvolať na zákonník práce a musíme dodržať to, čo nám zákonník práce hovorí. Hneď paragraf 1 zákonníka práce nám hovorí o závislej práci. Čo je to závislá práca? Závislá práca je taká práca, ktorú môže zamestnanec vykonávať len v pracovnoprávnom vzťahu, teda len na základe pracovnej zmluvy alebo nejakého typu dohody. A ak raz mám takúto pracovnú pozíciu, tak na nej môžem mať len zamestnancov na pracovné zmluvy alebo len zamestnancov na dohody. V žiadnom prípade nemôžem mať na takejto pozícii živnostníka. Poďme k závislej práci. Závislá práca je tá, ktorá spĺňa týchto 5 atribútov. Musí ich spĺňať všetkých 5 a naraz. Prvý atribút nám hovorí o tom, že zamestnanec bude vykonávať prácu vo vzťahu nadriadenosti a podriadenosti. Zamestnávateľ bude nadriadený, zamestnanec podriadený. To znamená, že bude dostávať vždy nejaké pokyny, na základe ktorých tú prácu vykonávať bude. Či už to bude samotná pracovná zmluva, pracovná náplň, alebo aj prostredníctvom priameho nadriadeného alebo vedenia firmy, vždy je v podriadenom postavení. Takže vždy musí tú svoju prácu vykonávať len na základe toho, na čom sa dohodli. Druhý atribút je práca vykonávaná výhradne osobne. Čo to znamená? No znamená to, že pokiaľ ja uzatvorím pracovnú zmluvu so zamestnávateľom, tak len ja na tej svojej pracovnej pozícii musím tú prácu vykonávať. Ak ochoriem, nemôžem za seba poslať sestru alebo brata, aby odpracoval môj čas, aby som neprišla o príjem. To nejde. Ja nemôžem, zamestnávateľ určí, kto ma zastupí, že výhradne osobne vykonávam svoju prácu. Práca vykonávaná podľa pokynov zamestnávateľa. To už sme spomínali. Je to pracovná náplň. Pracovná náplň je neoddeliteľná súčasť pracovnej zmluvy, o tom si budeme hovoriť ďalej. A tá určuje, čo je predmetom mojej práce a v akom rozsahu. A práca vykonávaná v pracovnom čase určenom zamestnávateľom. Zamestnávateľ mi určí čas, odkedy dokedy ja v tej práci budem zotrvávať a vykonávať tú svoju pracovnú náplň. Ten pracovný čas je záväzný. Záväzný pre zamestnanca v podriadenom postavení. Takže zamestnanec sám si nemôže určovať pracovný čas. Musí dodržiavať to, čo mu určil jeho nadriadený, teda zamestnávateľ. Ak je splnených všetkých týchto 5 atribútov, tak takáto pracovná pozícia môže byť obsadená výhradne pracovníkom na pracovnú zmluvu alebo pracovníkom na niektorý typ dohody. V žiadnom prípade mi tu nemôže figurovať živnostník. Pripomeňme si, že živnostník a všetky práce, ktoré vykonávajú živnostníci, nie sú pracovnoprávny vzťah. To je obchodný vzťah. Tí ľudia pracujú na iných typ zmluv, na zmluvy, ktoré nevyplývajú zo zákonníka práce. Teda sú to obchodné vzťahy. Preto ja nemôžem mať v
zamestnanca na rovnakej pozícii, ako mám živnostníka. Ak je to raz závislá práca, nemôže to byť obchodný vzťah. Pozor na to. Je to veľmi závažné porušenie viacerých zákonov. Ak ja mám napríklad murára, ktorý je na pracovnú zmluvu a vedľa neho pracuje murár na živnosť. Neexistuje, náš právny systém takéto niečo nepozná. Ak je to raz závislá práca, nemôže to isté pracovné zaradenie naplňať vzťah obchodný. Je závislá. Ak sa nám také niečo v praxi deje, čomu samozrejme mzdová účtovníčka nemôže zabrániť, ani personalistka môže na to upozorniť. A v praxi často riešime takýto neduch spôsobom, že pre tých pracovníkov, ktorí pracujú na živnosť, teda v obchodnom vzťahu, vytvoríme pozície, ktoré sú odlišné od pracovných pomerov. To znamená, že živnostník v žiadnom prípade nesmie naplňať všetkých týchto 5 atribútov závislej práce. Ale stačí, ak aspoň jeden z tých atribútov vypadne. Ak ja zruším u toho živnostníka, že prácu vykonáva v pracovnom čase, ak ja sa s ním dohodnem, že on mi tú prácu odovzdá v nejakom termíne, ale neurčím mu, že musí byť od 8 do 16:30 napríklad v práci, už mi jeden atribút chýba a už to môže byť obchodný vzťah. Ale ak mi ten atribút chýba, tak to nikdy nebude môcť byť pracovný pomer. Takže môžem si to napríklad pri tých murároch rozdeliť. Murár, ktorý bude pracovať v interiéri, toho potrebujem celý rok, tak si ho dám na pracovné zmluvy. Exteriérových murárov potrebujem len na nejaké sezónne práce, len vtedy, keď môžu vonku pracovať. Tak exteriérových murárov si nechám na živnosť. No a aby som ešte dostal aj tej podmienky, že nesmú naplňať všetkých 5 atribútov závislej práce, tak vypustím niektorý z tých atribútov. Spomínali sme napríklad prácu v pracovnom čase určenom zamestnávateľom. U obidvoch, aj u zamestnancov na pracovnú zmluvu, aj u spolupracovníkov na živnosť, musí mať uzatvorený nejaký typ zmluvy. U zamestnancov je to jasné, je to pracovná zmluva alebo dohoda. U živnostníkov to bude nejaká iná zmluva v zmysle obchodného alebo občianskeho zákonníka. Živnostníkov nikdy mzdová účtovníčka spracovávať nebude ani personalistka, pretože to nie sú zamestnanci, to sú podnikatelia. Tí budú fakturovať účtovníčke. Takže my by sme so živnostníkmi ani do kontaktu nemali prísť. Ale musíme tomu zamestnávateľovi poradiť, že nie je možné, aby mal aj zamestnancov, aj živnostníkov na rovnakých pozíciách. A to sa nám môže vyskytnúť nielen pri murároch, to sa nám môže vyskytnúť aj pri dopravcoch, to sa nám môže vyskytnúť pri účtovníkoch. Ak ja raz mám účtovníkov na pracovný pomer, už sa mi tam nemôže motať účtovník na živnosť. Ale ak účtovníci budú na pracovný pomer, ale mzdová účtovníčka bude na živnosť, tak je to v poriadku. Ak pri nej niektorý z tých atribútov práce bude chýbať, pretože mzdové účtovníctvo má úplne inú náplň ako samotné účtovníctvo. Že treba si to dobre v praxi rozlíšiť a treba si uvedomiť, že nemôžem ich mať na rovnakom zaradení. Živnostník nie je zamestnanec. Živnostník je rovnocenný podnikateľ voči firme, ako je firma samotná. Ešte možno jedna veľmi dôležitá vec, ktorá sa nám môže stať pri pracovnoprávnych vzťahoch. Ak raz mám vytvorenú pracovnú pozíciu, na ktorej mi ľudia pracujú v pracovných zmluvách, v žiadnom prípade nemôžem mať na rovnakej pozícii pracovníka na dohodu.
Ďalej si budeme hovoriť, že dohody sú vlastne brigádnické činnosti. Takže ak ja raz viem tú pracovnú pozíciu obsadiť pracovnou zmluvou, teda pracovným úväzkom, nemôžem tú istú pozíciu zároveň mať obsadenú dohodárom. Pri týchto dohodároch, teda brigádnikoch, sa tomu vyhýbame v praxi tak, že dávame tam do pracovného zaradenia to slovíčko pomocný. Takže ak ja mám účtovníkov na pracovnú zmluvu a potom mám pomocných účtovníkov na brigádnickú činnosť, tak je to v poriadku. Pri dohodách je tých rozdielov trošku viac, my sa k ním postupne dostaneme. Dôležité je, ak mám pracovnú zmluvu, ak mám dohodu, 5 atribútov všetkých musí byť splnených naraz. Ak mám aj živnostníkov, mzdárka, personalistka s nimi nemá nič spoločné, je to účtovná záležitosť, ale v ich zmluvách nesmie byť výkon práce totožný s výkonom práce na pracovné zmluvy.